Tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu a žiadne platné ovplyvnenie. V ktorom kraji sa nachádza mesto Berov? Dal by som stredočeský kraj. Ktorá silueta patrí ďave? Ideme na chvost. Vyraďujeme Bčko na nohy. Zadné nohy sú, myslím, všetky v poriadku. Predné. Arbolčeky na obi dvoch. Ačko vypadá. Dčko vypadá. Tak zostáva nám CF. Ideme na hlavu. Vypadá Cčko, nemá tam to ucho. Harby pasujú, chvost pasuje, nohy pasujú. Ucho pasuje. Čím sa ličí Ečko a Fko? Tu má také ofinkovatejšie Ečko. Ako skratku máme majstrovstvá sveta v rally. World Rally Championship Barca. Koľko gramov je 10 kg? 10 krát 1000 je 10 000. To napísal operu Predaná nevesta. Belgic Smetana. Budova Pentagon USA je sídlom obrany. Ktorý ostrov je známy termálnymi pramenmi a gejzírmi? Island. Chemická značka Berylia BE. Čo tam bude na miesto otáznika? Jednotka by som dal, a to ani nie je možné. Neveď krát 2 je 18. Ako keby to bolo tak, len čo tu. Nič mi tak nepasuje. 9, 15, 19. Prvý rad je dokopy 19. Druhý je 12, tretí je 9. Nejaký vzťah tam nevidím. Mám nejakú napovedu, myslím, že nemám nič. Tak čo by som tu hľadal? Môže byť aký vzťah. Čísla obodajú. Čo by to mohlo byť? Netuším. 4 plus 2 je 6. Na slepce, keby som šla 1, 9, tak ideme na slepce. 1, 9, 16, to je o 8, o 7, takže by o 6 menšie. Skúsime, takže by malo by to byť najskôr o 8, potom o 7, potom o 6. Takže by to malo byť 22 dokopy. Zatiaľ je to 10, 14 plus 8. Zaujímavé. To tomu som neveril. Kto nebol považovaný za diktátora? Donald Trump. Kde pobýval Jan Žižka? V Trocnove alebo v Tábore? V ktorej spevačke sa hovorí kráľovna popu? Madonna. Minimálny počet priamok je treba oddeleniu.
četvrti postaviček bu 3 alebo 4. 1, 2, skúsim 3. Tora hlavnú rolu vo filme Statočné srdce, Mel Gibson. Pre tvrdenie platí o podhrybe žlčovom. Keď je žlčový, tak by mal byť horký.